Servus. Funguje, počuješ ma, hej, OK. Mám tie special sluchatka, už sa konečne Adam bude počuť normálne. No to tiež pravda. Nejak mi to nechce načítať, strašne tu fúka, neviem či, čo sa tu deje úplne. Druhé vyrazilo okno. Si nejaké úplne, čo mi nechce. No nič absolútne mi to nenačíta. Celá zloba. Vôbec nejdu internety dneska. No nebudem tiež len tá stránka týče. Som inak... No. Neprestavoval si si Twitch? Čiže dal som rescale na menšie, lebo predtým som to mal veľké. A mi to kvôli tomu asi seklo. No a bitrate máš jaký? Taký istý. Stále, to mám všetko to isté. Hej. Ja som si rescale zmenil iba skrz to... Keď som natáčal to video, vieš? Ten záznam. Jasne. Ešte nemám malé rozlišenie. No to čo ešte zem to? A mám malé frame dropy, mám 400 frame dropov, a neviem prečo. Počkajte na to, a máš nastavený Praha ako server? Pozriem sa. Ja som nič nemenil. Mám to tu ako... Mám nastavený. V adrese to úplne. Mám nastavené Praha, všetko mám to isté. A to je možno aj internet, vieš, že mi budne. Je to možno aj mne, dnes kúplne mi za to všetko. Chyba, koľko to už robíš? 3 hodiny asi. Do kopy, no, nerobil som dlho. Vždycky som hodinku. Mimo si mal krátky, že? No aj vždycky hodinku na tom, mi sa moc nechce už. Jasne. Tu úplne nechápem nič. Ale sa mi vybíja hračka. Som zahadzaný v posteli teraz. Počkaj, ty máš zapnutý, že nás je počul, či nie? Hej, zapni to mám. Strašne mi to bolo dneska Wi-Fi na celom byte. Ale skôr načítam mobilné dáta ako Wi-Fi. Chcem sa pozrieť, či mi Adel zase niečo nestiahuje. Ti tam píše niečo. Fake requests. Nie. Nope. Čo mi tam pustilo? Stiahuješ niečo? Nie. Aj vraň tie, to nevadí. Aha. Tak raz si ťa pozdravil, keď som s ním ho nikto nepovedal. Si zabudol. Myšiel hneď spať, jak som prišiel.
No nie, ja som bol celú hore. Ale spal som dneska cez deň kvôli tomu, lebo ráno som musel vybrať na doktorke. Na čo si bol doktorky, čo si chorý zase? S bratom som bol. Je? No a môj bracho, že nemá ani e-mail od toho, od tej objednávky, takže mu nič nedajú. Aha. Dosť smutná, lebo však. Vieš prečo ho nemá? Prečo? Lebo ho vymazal. Nehovor. A to bolo také typické. No, nie je to moc anatomicky správne, bohužiaľ. No. Nehejtuj. Čiže ja nič nehejtujem, ale mám pravdu. Trošku mám off skratku, tá ruka je jedna taká divná. Ja vôbec není počuť na tom onom na streame. Tak? No. Pridaj zvuk na streame, to až bude počuť, čak môj nežný hlasok. Povedz niečo? Niečo. Niečo, je to lepšie. Hej, hej. Ešte dám trošku Skype do toho vec. Ale to možno. Skype. Robím na tom pol hodinu, už som unavený, už som nechcel. No už to je lepšie počuť. Čo tu bomby? Tieto útorky sú také prázdne úplne. Hej, ale zistil som, že aj to je pre mňa taký dosť nudný deň, to mi nechce. Útorok je celkovo taký zbytočný deň, strašne. To ľudia sú unavení po pondelku. Myslím, že stredu je taký optimálny deň. No tak vieš, to je v podstate úplne jedno. Ideš na rovne pozadie alebo také niečo? Nie, uvidím. To ja som len tak dal na hodne. No, mohli si už do niečoho zasadiť. No, ale mi sa to posunulo. Už to nevšimol. Ja som dneska normálne myškou modeloval toho aliena. Čo si myšol? No, tablet na byte som si nechal. Je tam asi 30 sekundový delay za tým. Hehe. Vám dropy hrozne. No. A neviem, čo si dneska je. No, tak nevadí, ja som chvíľku sa čo si porobí. Na víkend môžeme dať ten spolu. Hej, a tak ono to ide hladšie, keď to streamuješ ty. No, tomu šefujem vtedy. Som otvoril tú papulu. Čakaj. Bože, toto je úplne na hovno, lebo chcem spraviť screenshot, ono to reaguje na klavesové skrátky. ZBrushy. To nie k ničomu, to je.
Som ti to poslal na Facebook. Te zuby musím prerodiť vyzrakom a paradentozu. Také divné ima a také strašne tupé. A ešte keď zajtra idem. Som musel dať rig, ale... To je Nika? Hej, Nika rozpráva. Nech zaspieva. Má zaspievať. Miloš. A vôbec ja nič rozumie, absolútne nič. Nemáš hudbu zapnutú žiadnu? Mám, ale to potišie. Lebo on sa to kryje zo Skype, vieš? Jasné, až keď... Sam inak ľúbe, že keď ideme cez mňa streamovať, tak sa to krásne naladiť. Sa to pekne ošefovať. Rozmýšľam, že či tomu človek tomu alienovi dáme jazyky. Komu? Alienovi nejaký jazyk, alebo že mu ešte niečo dám do tej huby. Lebo to vyzerá, keby tam mal len takú vaginku vnútri. Počkaj, ti ho pošlom spredu. Možno by sa tam hodilo niečo dať. Možno budem pokračovať na tom. Do sobotu na spoločnom. Ale majú na nič mikrofón tie sluchatka. Pokiaľ ma ja som nejako rozumieť, tak je to v pohode. Ježiš, on ten alien vyzerá teraz jak zubatá vagina z tohto pohľadu. To je strašné. No ja som si všimol, že pokiaľ nestreamuje Michala, tak úplne všetko ide dole. Vodou. No, čo už. Spravíme si maskota streamu. Švíču. To, čo som napísal, že stal sa na pokecať. Čo som debil, vole. Kedy si, pane? Kde si písal? Však ja som zdieľal ten link Dimandu a som dal, že stal sa na pokecať. Aha. Inak som si všimol, že už nedovoluje Facebook upravovať príspevok. Či dovoluje? Dá sa to. Nedovoluje mi to tu. Ale Ježiš, ja som cez druhý Facebook si idem premenovať vlastný príspevok, no jasné, to presne. Tiež som to minulé zistil. Čo robím vlastne? Ježiš, stále sa na pocket, no to by to malo ísť. No, už to ide opraviť.
Elsa. Čo si hovorila? Ide strašne pomaly internet. Tá fotka daňového dokladu vyzerá v zmenšení nejak Photoshop. Strašne svieti. Viem, čo spravíme nášmu stému odberateľovi na... Všetci vieš, ako okna vyzvali? Nášmu stému odberateľovi dáme 100 nálepiek. 100? 100 nálepiek. Dobre. Od nášho partnera jeden chalan. To je zlé toto. Počuj, hneď ti zavolám, dám sa na notebook, hej? Som na sluchátkach teraz. Jak sa vypnem. Aha. No už to funguje v počítačme, že? Hej. Originál, super. Patriku mi tu posiela weby. Nové. Čo bolo? Inak tam fúka, že? Plne. Neviem, či by to tie okna vydržali, keby sa tam nie tie drevené rolety. Tu úplne všetko točí z celého mesta v tomto bode. Čo? Už dobre vidíme.
Раз чё? Яу, чё? Нельзя. Где ты измезел? Тут сам стало. Портфолио. А, почекай. Не хапаем там. Jak to máte rozlišení? Toto? 2800x2700. Poradí ti dobré víno potom. No však počujem. Čo počuješ? Ja počujem tvoj žalúdok, alebo čo to tam máš. To je pitie vína. Môže, ja kúpnem Patrika. Chyta. Klávesové skrátky, efekty. Posielal si všetky veci? Kde? Patrikovi. Ďakujem. On však na ten nový web. Poslal, že chcel iba dve. Dve tam nieš dávať? Dve tam chcel, tak iba tu tam dve. No, on sa ide dávať aj full portfolio. No, to neviem. Potom pošiel. Na Michaelu strašný hejt za to, čo spravila. Čo? Teraz je prvýkrát veľké logo, to svet Apple, čo robila. Uh-huh. To je asi najkrivšie logo, ako som kedy v živote videl. Povedz mi to potom osobne. Že? Mi to potom povedz osobne. Čo ohováraš? No presne. Ticho buďte, však isto počula.
Stalker. Pak je to jakési divné. To logo. Počuješ? Musím stále refreshovať. Ne, mne absolútne nejde internet, ja to nevidím ani. Ani nevidím, to tu furt ceká úplne. Kde to ide, potom to nejde. Kedy dáme sobotu? Nedáme taký dlhšie nejaký? Skôr? Kolo nejaké 7? Neviem. Uvidím. To ja teraz poviem zase nejaký deň, ja sa nebude chcieť. No však to je normálne. Však to je akurát deň do soboty. Však sobota je za 6 dní. Či za 4? Však ja viem, však si povedal, že sa ti deň nebude chcieť. To čo je za zvuk, Kriste? Čo? Čo bol, Kriste, pane, za zvuk? Moja stolička. Jaj. To znie hrozne. No, ale to by si teplo. Nie radia to na pinky? Fuj, píka. Nie radia to na pinky? Strašne to horko. Čo ja to už ako? Počujem, aby ma zaujímalo, že ak je tu nejaký človek, ktorý robí s Macom, ako refreshnem úplne stránku. Úplne, ale fakt úplne. Lebo tu FP nefunguje. Tak, daj ten command FP, ne? Čo to robí FP? Podľa mňa blbosť. Víta vás VoiceOver. Funkcia VoiceOver na hlas číta popisy použiek na obrazovke a je možné ju použiť. To je dobrzdené, počkaj. Co ma do FP skúsim. Víta vás, VoiceOver. Tak no, to nie je ono. Daj sa, aké vychytávky mi to ukázalo. Sa nevedel, že to v Macu sú takéto veci. Počujem, ma zaujímalo, že ak je tu nejaký človek. No, čo robíš? Ja neviem, ja som z toho zmetený, mne tu hrá zrazu strašne veľa vecí, ako nás skúšil internet. Zrazu všetko deje. A steka to hrozne. Keď ja stále iba to pauzne na tom, dám znova play. Na stream. Fú, čistá panika. Je to Windows s jablkami. Skúsim to na inom prehliadači otvoriť, tam kde to ešte nebolo otvorené. To úplne neznášam. Čo sa to nedokáže automaticky nejako vyresetovať.
Počkaj, musím nejako to vyresetovať. Nevieš to? Nevieš to vidieť. Dal si sa offline? Nie. Okay. Ja už by sa nie. Ja nie, v pohode. To mám neúplne haprové internety. Nespoľahlivé. Áno. Čo máš usiedol? Počuješ? No? Čo máš usiedol? Či čo? Čo máš usiedol? No veď hej, ale počkaj, nechávam teraz, že... Či tam máš usiedol? Veď hej. Mám po maďarsky rozprávať. Nie, len je to strašný hluk teraz. Ja tam nepočujem žiadny hluk u teba. No ty nepočuješ, ale ja som počul. Hladný som, chod niečo navariť, žena. Chod navariť. Skončil. Čože? Už skončil. Vôbec nič, ani možno niečo to aj ostatným detko laguje, ale mne absolútne nič nejde, ale ja to mám asi internet, ale mne absolútne nič nejde. Počuť, hodíme sem potom rovno Paťa a Myšku. Ľubo. Ľubovi správne záznam a ja mu to pošlem. Či si to vypočuje alebo nie, to už budú jeho tieto. Nevypočuje. Ja viem. Poďte to zaujímavé, vyriešilo to portfólio, také prehľadné je všetko. No aj Paťo vie, keď chce. Čože? Aj Paťo vie, keď chce. No, však zleníval strašne poslednú dobu.
Tebe nič nejde? Боже. О чем робиш? Ja normálne drbne, mne to absolútne nič neukazuje, tieto internety dnešné. Čo ti neukazuje? Vôbec mi ukazuje, mi to stále offline a vypína mi to. No, to je. Ale to mne tu vôbec nič nejde však. A však Skype ti funguje. No Skype mi ide, ale vôbec mi nejdu videa a podobné veci internetové. Mhm. To vzdávam. Чего ты думаешь? Ну, вот и Бога. Чего? Я тебе дался? Что ты за клубы с тем питьем?
Tam pán Logáš. Hej, ty si to počul? Hej, kto súda? Jaj. Máme niekedy alkoholický stream. Nech je trochu srandy. Mi splačí na ten skipe. Čo plače? Že idem ich splašiť na ten Skype. Aha, dobre. Lubo plače, že on nesedí stále za počítačom. Zase? No. Paťo, okej. Okay. Čo mňa potom, že nesedí stále za počítačom? Má sedieť. Čo by sme sa o tom bavili zdarne. Že základ, keď chceš byť v Dimane, musí byť stále za počítačom. Stále online, non-stop. Práve som zistil, že Paťo má brata. A vlastne hej, vedel som o tom. Staré. Hej, som si teraz spomenul. Dobre, všetci. Lebo sa pripojí potom. Počkaj, vidím stream. Pôjde. Dáme potom ten sobotu spolu. Ten si radne narobíme, čo treba. No a tento dokončím obrazok už za chvíľku. Sobotu či...